Vítajte aj dnes pri najnovších správach. Začíname. Najskôr aktuálna štatistika ohľadom koronavírusu. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 10 033 ľudí, z čoho 299 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je momentálne 3224 pacientov, z nich 120 je napojených na respirátor. Za posledný deň 7 zomreli. V súvislosti s koronavírusom premiérka Anna Brnabičová povedala, že naša spoločnosť bude v jeseni o mnoho lepšie pripravená čeliť situácii ohľadom koronavírusu, než tomu bolo na jar. Začína sa s obchádzkou 22 PCR laboratórií po celom Srbsku a členovia vlády obídu aj 9 nových lokalít, kde by v budúcnosti mohli stáť ďalšie laboratória. Novosadský primátor Miloš Vučevič vyhlásil, že sa epidemiologická situácia v najväčšom vojvodinskom meste pomaly stabilizuje. Už vyše týždňa nemocnice prepúšťajú viac vyliečených, než prijímajú novonakazených a je to dôležitý moment pre zdravotný systém, ktorý je konečne o niečo odľahčený. Vučevič však apeluje na občanov, aby neboli predčasne optimistickí, aby vytrvali disciplinovaní a prevenčné opatrenia budú trvať v Novom Sade ešte ďalších 7 dní. Štát zajtra vyplatí 60% minimálnej mzdy, respektíve 18 000 dinárov, každému zamestnancovi vo vyše 235 000 hospodárskych subjektoch, ktoré sa o túto pomoc prihlásili ešte na jar. Na tieto účely z rozpočtu vláda vyčlenila 18 miliard 400 miliónov dinárov. V porovnaní s prvým balíkom finančnej pomoci pre hospodárstvo je tentoraz zmena v tom, že sa týmito ochrannými opatreniami podporia aj tie firmy, ktoré boli založené po 15. marci a najneskoršie do 20. júla tohto roku. Takýchto firiem je 13 500. V týchto dňoch sa na ministerstve školstva naplno rozoberá téma, ako to bude vyzerať dochádzka žiakov do škôl v septembri. Ministerstvo viacero návrhov predložilo odborníkom z krízového štábu, vec je ešte v štádiu riešenia a konečné rozhodnutie bude na vláde Srbska. Už teraz je však isté, že prvákom od septembra pribudne nový predmet Digitálny svet, a to preto, aby žiaci už od najnižších ročníkov boli zasvetení do sveta programovania, povedal minister školstva Mladen Šarčevič. Podľa jeho slov v prvom a druhom ročníku sa žiaci oboznámia so základmi algoritmického rozmýšľania a od tretieho ročníka by sa zaoberali programovaním konkrétnejšie. Informatika bola ako povinný predmet od 5. ročníka zaradená do učebných osnov v školskom roku 2017-18 a je to veľmi dôležitý predmet, pretože budúcnosť našich detí vyžaduje, aby boli všetci v tejto oblasti gramotní. Termín na vyplatenie tretej splátky dane z nehnuteľností trvá do 15. augusta. Táto daň sa platí kvartálne, teda 4-krát ročne, a to vždy do 45 dní od začiatku trojmesačia. V praxi to znamená, že vyplatiť daň treba vždy do 15. dňa v mesiacoch február, máj, august a november. Za každý deň zomeškania platby daňový poplatník musí zaplatiť navyše 11% zo sumy a kto by sa chcel vyhnúť plateniu daní, hrozí mu pokuta vo výške 5 000 dinárov. Dnes si pripomíname Svetový deň boja za zákaz jadrových zbraní, alebo je to aj deň Hirošimy. V tento deň v roku 1945 došlo k obrovskej ľudskej tragédii, keď americké bombardéry zvrhli atómovú bombu na japonské mesto Hirošima. Tento deň vyhlásila Medzinárodná konferencia za zákaz atómových a vodíkových zbraní. Cieľom je zabezpečenie jadrovej bezpečnosti, kontroly rovnováhy jadrovej technológie, nešírenie jadrových zbraní, ich zredukovanie a odstranenie. Širokú verejnosť zastihla nepríjemná správa v utorok večer, kedy v hlavnom meste Libanonu v Bejrúte došlo k obrovskej explózii, ktorá podľa niektorých odborníkov mala silu ako pätina sily atómovej bomby. Išlo však o výbuch vyše 1 000 ton uskladneného dusičnanu amónneho. Je to biela kryštalická látka, používaná ako poľnohospodárske hnojivo, dezinfekčný prostriedok do vody a vďaka svojim oxidačným vlastnostiam sa využíva aj v pyrotechnike. Dusičnany amoniaku sa používajú aj na úpravu rýchlosti detonácie iných výbušnín. V Bejrúte vybuchlo toľko dusičnanu, koľko sa dá porovnať so zemetrasením o sile 3,5 stupňa Richterovej stupnice. V
piatok polooblačno, slnečné lúče len ojedinele a k večeru meteorológovia ohlasujú možný slabý dážď. Teplomer bude ukazovať od 18 do 31 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. A na záver blahoželáme kmeninám. Dnes je v kalendári Jozefína Jozefa a zajtra Štefánia Štefana. Dámy, všetko najlepšie. Na dnes to už bola bodka. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.